na začiatku tejto letnej, krátkej letnej prípravy povedať, že ako bude vyzerať táto sezóna, vieš niečo? Tak konkrétne. Myslím, že bude vypadať ako minulý rok, proste pripravíme sa tak ako vždycky. Budeme sa pripravovať na tú Európsku ligu a budeme doufať, že tentokrát postupíme o kolo nebo o dva dál. Čo sa týka tvojho zdravotného stavu? Tak mám trošku rýmu, chytil sa mi přes víkend, oslavovali sme, akože bolo v pohode a inak žiadne zranenie nemal. Po svojej kariére si zažil takúto krátku pauzičku? 5 dní voľno? Ne, nezažil. Proste miel som vždycky minimálne tie 4 týdny voľna. Už i když to bolo v Anglii nebo ve Skotsku, proste tam v zime sme mali sice týden nebo tak nejak, ale tam to je normálne a v lete je fakt akože 4 týdny. Nebolo to málo teda? Ani ne. Myslím si, že takhle to je dobře, než mi teďka to voľno a pripravovať sa na tú novú sezónu. Měsíc nebo 8 týdnů a teďka prostě jít znova do toho, už mít něco v nohách je lepší, než začít úplně od nuly. Je o těma záujem? Tak manažeri se mě ptají, co a jak to vypadá, já musím říct, že prostě zatím nevím, co a jak. A uvidíme, jak to bude prostě teďka v následujících dních, týdnech. Tak kluby určitě hledají někoho, ale já nevím, já jsem tady teďka ještě na rok a uvidíme. Dlhé oslavy boli? Tak v pátek určite byli dlhé oslavy, no ale tak, jak říkám, bolo to v rámci proste týmu a tohle sa muselo oslaviť naplno, tak ja myslím, že podařenie. Filip, to bol hlavne ťahuň na tých oslavách. Prezadač. Hlavne toho, tak myslím si, že všichni proste sedli sme si, jak prijeli z Trnavy do restaurácie, do baru, tam sme si po hodinu, hodinu a pol proste sedli. Vypili sme si trošku a, jak říkám, oslavili sme toto a v mužstvu takhle. A som počul, že ste mali 4 zastávky, čo vám bolo málo. Ja som osobne u toho nebol, pretože som mal autem, ale počul som, že stali skoro na každé benzínce. Tak ty si až v Ružomberku oslavoval. Ja som až v Ružomberku oslavoval, vlastne mal. Ja som mal na meškanie, som sa potom dobiehať. Tak, miel som z meškanie, ale dobiehli sme to.